Takže máme za sebou Los Ligy Majstrov, ktorý je trošku iný na aký sme zvyknutí. Väčšinou tu vždy bola reakcia na to, že sme tu mali zo pár skupín, zo pár zaujímavých skupín, zo pár zaujímavých zápasov a nejako som typoval, kto by mohol postúpiť, kto by nemohol postúpiť, kto má aké šance. Toto sa ale od tejto sezóny mení, keďže Liga majstrov, ako Európska Liga a Konferenčná Liga, majú nový formát. 36 mužstiev, z ktorých 8 postúpi priamo do 8 finále Ligy majstrov a 16 si to rozdá. V nejakom play-off môžeme to nazvať. Výťazí sa stretnú s tými, ktorí boli v tej top 8 v rámci skupinovej fázy Ligy majstrov. Môžeme to tak nazvať, alebo hlavnej časti Ligy majstrov. Takže máme za sebou los Ligy majstrov. Nás veľmi teší, že máme aj slovenského, aj českého zástupcu. Presne tak brutálna správa Slovom Bratislava aj Sparta sú v skupinovej fáze Ligy majstrov. Samozrejme, už to asi všetci viete nejaký ten deň. Ja som včera na to reakciu neurobil, robil som radšej prestupy, to video máte online s prestupmi, udialo sa toho hrozne veľa a nechal som si nejakú krátku reakciu na toto video, v ktorom hodnotím už práve žreb skupinovej fázy Ligy majstrov. Takže neuveriteľná správa, hlavne OK, Českí zástupcovia sú na to asi celkom zvyknutí, možno fanúšikovia z až tak nie na nejaké tie európske úspechy. Samozrejme vieme, že minulá sezóna Sparty bola úspešná, mega úspešná aj v Európe, ale tie minulé roky patrili hlavne teda Slávy, po prípade Plzni, áno. Takže veľký úspech pre Spartu Praha, no ale pre slovenský futbal je to ešte čosi viacej, keďže skupina Ligy majstrov v novom formáte s 8 zápasmi, s krásnymi peniazmi, ja verím tomu, že to Slovan posunie na nejaký iný level a že proste Slovan uvidíme pravidelne aspoň v skupinovej fáze Európskej ligy. Aspoň, áno, takže verím, že to Slovan dobre investuje. Každopádne máme už za sebou aj spomínaný žreb a práve o tom bude dnešné video. Ešte predtým, ako začnem, tak dávam do pozornosti Eleven Team Sports, kde s promokódom Vilko máte zľavu na všetky možné futbalové a nefutbalové produkty a taktiež vám dávam do pozornosti aj Hero Hero Football, netradične, kde vychádzajú bonusové časti podcastov. Takže Bešte pekne tam, no ale poďme už na los Ligy majstrov, ktorý teda bude trošku, trošku iný, ale mám to celkom dobre pripravené, že ako to odprezentujem. Začneme možno tým, že kedy sa budú hrať tie zápasy, tak tradične teda niekedy september, október, áno, november, december, ale potom tu máme aj dve januárové kolá, takže bude tam nejaká medzera medzi tým, to je možno trošku tak nešťastne vyriešené každopádne uvidíme, aj to môže byť rozhodujúce, že ako po tej zimnej pauze v niektorých ligách, tak tie týmy dokážu odohrať tie dva zápasy, pretože to fakt môže byť celkom game changer, dokonca tam bude aj prestupové obdobie, takže aj nejaké posily. Takže toto je celkom taká novinka, uvidíme, aký zásadný vplyv to bude mať na tú skupinovú fázu. Ja sa priznám, ešte budem rozprávať trošku o tej skupinovej fáze, že netuším, koľko bodov bude potrebných, čo bude potrebné na to, aby človek bol v prvej osmičke, aby bol v tej prvej 24 ktorá sa prebojuje do vyraďovacej fázy. Ja fakt neviem, čo očakávať od toho, že koľko zápasov, ako to bude bodovo vyzerať. Mám nejaké také, že tušáky, ale to sú tušáky z nie Nerealita. Takže asi si treba počkať na ten prvý rok, že ako to zaujme, či to zaujme a potom samozrejme bez rozdielu na to, či áno alebo nie, tak čo proste bude potrebné na to urobiť, aby sa človek kvalifikoval do tej vyraďovacej fázy. Po prípade, čo bude musieť urobiť ten tým na to, aby sa dostal do prvej osmičky. Áno, takže bude to celkom jazda. Ja som sám zvedavý, že kedy sa tá skupina aj nejako vykryštalizuje, lebo je to skupina 36 mužstiev. To je obrovská, obrovská tabulka. To je proste premieli x2. Takže som zvedavý, že čo bude rozhodovať, či to budú veľké bodové rozdiely, či bude rozhodovať skóre, no bude to celkom sranda. Každopádne, poďme už na spomínaný los, kde si preberieme uh, hlavne tie veľké týmy prvého koša a potom sa pozrieme na českých a slovenských zástupcov. Takže takto nejako vyzerá los Ligy majstrov a pozrieme sa hneď na to. Máme tu kopu veľmi zaujímavých zápasov, prakticky skoro každé kolo tam uvidíte alebo uvidíme minimálne jeden zápas, kvalitný, akože super kvalitný a to nás samozrejme nesmierne teší. Uh, Real Madrid sa stretne s Borussia Dortmund, s Liverpoolom, s AC Milano. To sú také, že tri týmy, ktoré proste určite záujmu. Hlavne ten zápas Real Borussia Dortmund. To sú finalisti Ligy majstrov, ktorí sa stretnú v skupinovej fáze. To nás samozrejme nesmierne teší. Zápas s Liverpoolom, tak to bude lahvodka, Dokonca na Anfield Road, paráda. Neuveriteľne, teším sa na to. Toto sa mi páči. Toto sa mi fakt páči. Následne sa Real ako obhajca titulu stretne so Salzburgom, Lille, Stuttgartom a Brestom. To už sú nejako menej atraktívne zápasy. Každopádne Dortmund, Liverpool, AC Milano. To, to je paráda, že takéto zápasy uvidíme, pretože ak by to bola tradičná skupina, že proste 4 týmy, tak ani jeden z týchto troch týmov by tam zrejme nebol. Maximálne to AC Milano, áno. Toto? Geniálne, geniálne. Manchester City sa stretne s Interom, Parížom, Juventusom. Sportingom, ale aj so Spartou a Slovanom Bratislava. Takže Slovan Bratislava privíta doma privíta doma Erlinga Haalanda, Kevina De Bruyneho. Pú, toto bude poriadna jazda. Áno, Juraj Kucka vymáže Kevina De Bruyneho. Veríme v to. Ale poďme hlavne o to Manchester City, zápas s Interom, Parížom a Juventusom. To sú opäť chuťovky, na ktoré sa nesmierne teším. Nesmierne teším. Bayern Mníchov sa stretne s PSG Barcelonou. Potom tu máme následne Aston Villa, Slovan, Šachtar. To už sú také tie menej atraktívne zápasy. Samozrejme zápasy Slovanu budeme všetky sledovať. Ale Bayern Mníchov, PSG Barcelona. Opäť výborné zápasy, výborné duely. Extrémne sa na to teším. Takže už tu máme 6 zápasov. 6 skvelých zápasov. Ja už len verím, že nebudú sa dať všetky v jednu hodinu. Liverpool, spomínaný Real Madrid a vyskočil nám tu kada aj Leverkusen. Ak sa pozrieme na los Liverpoolu, tak ten je taký, že celkom, že veľmi Kvalitné mužstva, ale okrem toho Realu Madrid a toho Leverkusenu uvidíme, čo od neho očakávať, či to bude rovnaká sezóna alebo nejaký prepadák, menší prepadák. Tak celkom by som povedal, že z zápasy pre Liverpool Inter Milanom sa stretne so City, s Arsenalom, s Leverkusenom to je nejaká trojica. Borussia Dortmund zápas s Barcelonou a s Realom Madrid opäť to sú tie chuťovky, o ktorých som už rozprával. No a Lipsko z prvého koša sa stretne s Liverpoolom, Interom, Juventusom, Atletico, Madrid. Hej, 4 zápasy. Ok, možno Juventus, Lipsku zase nie je taký zápas, že by keď to úplne nejako zaujímalo. Ale Juventus urobil brutálne nákupy a keď, keď, sa to nebude s ničím proste nejako byť, tak to je ten zápas, ktorý si pustíš. Čiže opäť super. No a poďme na Barcelonu s Bayernom. To som už rozprával, to je chuťovka. Bayern Barcelona v Lige Majstrov, to si proste človek vždycky pustí. Zápas Borussia Dortmund, je veľmi dobrý. No a následne by som povedal, že Barcelona má fakt pomerne zjazný los Monaco, Brest, Trvena, Young Boys, Benfica. Myslím si, že pre Barcelonu veľmi, veľmi pohodlné. Takže vidíme, že strašne veľa zaujímavých zápasov sa nám tu črtá. Hlavne to PSG. Pozrite sa na, ešte raz na ten los PSG. City, Bayern, Atletico, Arsenal. Wow. To sú 4 top šlágre. 4 top šlágre. A už len keď teraz nad tým tak uvažujem, tak proste táto Liga majstrov sa mi musí páčiť viacej. Práve kvôli tomu extrémne veľkému počtu kvalitných duelov. To je paráda, to je paráda. Z druhého koša si možno môžeme vypichnúť Arsenal, ten sa stretne s Parížom, Interom a následne vidíme, že ten los je taký, že zápas so Sportingom, fajn, ale zase nenacne to až tak možno. Môžeme sa pozrieť na AC Milano, Liverpool, Real Madrid som rozprával už, Leverkusen môže byť, koho tu ešte máme takého zaujímavého, Leverkusen, ako jeden z tých tímov, ktoré proste budeme sledovať, pretože vieme, čo robili v minulej sezóne. Inter Milano, Liverpool, AC, Atletico, taktiež Leverkusen bude aj minimálne v úvode sezóny mať fakt pod drobnohľadom, pretože budeme v očakávaní, či to bude ten istý Leverkusen. Ak áno, tak zápasy Leverkusenu proti týmto štyrom mustvám, wow, paráda, paráda, ako fakt geniálne. Mne sa to hrozne páči, táto Liga Majstrov, priznám sa. Hrozne sa mi to páči. Poďme na tretí kôž, tam nemáme nikoho nejakú zaujímavého, takže dovolím si to asi trošku aj skipnúť. No ale poďme už na tých našich československých zástupcov, to je niečo, na čo sa extrémne samozrejme teším. Slován Bratislava sa stretne doma zo City, vonku s Bayernom, doma s Milánom, vonku s Atletico Madrid, doma s Dynamom, vonku s Celticom, so Stuttgartom a so Žironom za mňa veľmi atraktívna skupina. Samozrejme Manchester City doma na tehelnom poli, Erling Haaland a Kevin De Bruyne. Nedáme im to zadarmo. Následne vonku Allianz Arena, Bayern Mníchov, to bude krásny výjazd, krásny trip na futbal. Proste blízko, dostupné, skvelá atmosféra, lacné lísky, paráda. Doma AC Milano, na to sa človek musí tešiť. Dúfam, že príde aj Zlatan Ibrahimovič vo, v roli funkcionára. Vonku Atletico Madrid, opäť Španielsko, Madrid. Paráda, Atletico proste urobilo zaujímavé nákupy. Griezmann je tam stále, samozrejme to nie je nákup. Julian Alvarez, Geleger a celkovo proste Atletico Madrid je top 3 mužstvo španielského futbalu, takže paráda. A potom tak fanúšikovský zaujímavý zápas s Celticom a Dynamom. Ždirona, neviem čo od očakávať, ale ale fajn, Stuttgart fajn, to budú také tie zápasy, kde budeme od Slovanu očakávať, že by mohli aj nejaký výsledok uhrať, ale keď sa na to nejako pozerám, tak nejaký výsledok by sa mohol uhrať aj proti Záhrebu, aj proti Celtiku. Stuttgart bude náročný, ale dá sa tam možno niečo uhrať. Žirona, veľké zmeny v mustve, dá sa tam niečo uhrať. Čiže extrémne sa na to teším z pozície Slovana. Sú tam 4 top a 4 veľmi zaujímavé šlágre, z fanúšikovského pohľadu na tribúnach, v meste. Proste bude to horieť a to sa mi extrémne páči. A navyše nejakú šancu tam pre Slovan vidím. Takže Slovan paráda. No a poďme sa možno pozrieť na Spartu Praha. Tak tamto je veľmi podobné. Inter, City, Atletico a Leverkusen ako štyri top mústva, s ktorými sa stretne Sparta. Doma sa, Doma privítajú Inter a Atletico Madrid, vonku to bude City a Leverkusen, takže Sparta si urobí trip do, do Nemecka, a do Anglické na Manchester City, takže Itihad Stadium bude patriť Spartanom. <laughs> a potom z tých štyroch zápasov pomerne slabšími týmami môžeme povedať, že Salzburg, Feyenoord, Bres a takisto Stuttgart, s ktorým sa stretne aj Slovan Bratislava. Tieto štyri týmy opäť kvalitné, ale budeme veriť Sparte, že s týmito štyrmi mustvami dokáže niečo uhrať. Áno, kvalitné mužstva, samozrejme, sme v Lige majstrov, ale dá sa tam niečo uhrať. Dá sa tam niečo uhrať. Takže toto je nejaká reakcia na skupinu Ligy majstrov, na skupinovú časť, hlavnú časť Ligy majstrov. Fakt, keď sa na to človek pozerá, tak si povie wow, že tie zápasy budú fakt geniálne. Strašne veľa ich bude, tých top zápasov. Toľko top zápasov v minulej sezóne skupinovej fázy sme nevideli. Bola tam jedna dobrá skupina, ale inak to bolo také, že človek pozeral Manchester United, moje mužstvo, pretože je to Manchester United. Ale pre neutrálneho fanúšika tie zápasy až tak zaujímavé neboli. OK, zápas Bayernom áno, ale aj zase Kodaň United, kto si pozrel? Teraz? Už to nebude také, že Kodaň United. A aj keby bolo. United tam nie je v skupine, ale aj keby tam bol taký zápas pre neutrálneho fanúšika, tak radšej si proste pustí, ja neviem, Aston Villa s Bayernom. Radšej si proste pustíte z prvého koša zápas Real Madrid Atalanta alebo City Juventus. To si radšej pozriete. Takže mne sa to extrémne páči. Uvidíme samozrejme, či to nebude moc komplikované, koľko bodov to bude treba, v akom, že či už na konci to nebude také, že no tak o nič nehráme, vypustíme zápasy. Fakt som na to zvedavý, že ako ma to zaujíma behom tej ligy majstrov, ale minimálne z toho pohľadu tých atraktívnych duelov, prosím vás, geniálne, geniálne. Musím ich pochváliť. Minimálne zatiaľ sa mi to páči. Uvidím, aká bude realita. Takže napíšte mi do komentára, ako hodnotíte nový formát Ligy Majstrov, ako sa vám páči žreb, počet atraktívnych duelov, to je dôležité, zvyšil sa aj počet zápasov na 8 a čo hovoríte na žreb Sparty a Slovanu Bratislava. Čo myslíte? Podarí sa to 24? Bolo by to nádherné, bolo by to nádherné. Píšte, lajkujte, komentujte. Ja som Vilko a to je nové video. Čia jaučiu.